láskou a vášňou k športu sme v roku 2014 s kolegami priniesli na Slovensko šport, ktorý za 10 rokov patrí k najrýchlejšie rozvíjajúcim sa a jedným z najúspešnejších v našej krajine. Footgolf je nielen spojenie futbalu a golfu, ale je to neopísateľný pocit hry, ktorá si získa všetky generácie, od juniorov cez mužov i ženy až po tých skôr narodených. V roku 2015 vznikol i náš klub Football Senec, ktorý je jeden z najúspešnejších na Slovensku. Zisk majstrovských titulov Slovenskej futbalovej túr a v slovenskom pohári je výsledkom dlhoročnej koncepčnej práce, ktorá je založená na práci s mládežou a rodinnom duchu. Reprezentáciu Slovenska berú naši hráči vždy zodpovedne a aj preto sa už tešili z bronzových umiestnení na majstrovstvách sveta v USA, z majstrovstiev Európy v Anglicku alebo v Maďarsku. Klub okrem vlastnej ligy určenej pre celé rodiny a amatérov organizuje rôzne podujatia, jeden z najväčších juniorských turnajov na svete, Junior Football Cup. Za 4 ročníky ho hralo už viac ako 300 detí do 16 rokov, ktoré pochádzali zo 4 krajín Európy. Získané financie chceme použiť na rozvoj mládežníckeho futgolfu v našom klube a na organizáciu 5. ročníka Junior Football Cupu, ktorý sa opäť uskutoční v tradičnom dátume 15. septembra a opäť v Trnave. Vďaka týmto financiám chceme zabezpečiť aj pokrytie časti prostriedkov na vydanie 10 ročnice knihy nielen o klube Football Senec, ale i o prvej dekáde futgolfu na Slovensku. Veríme, že vás futbol zaujal a prídete si ho vyskúšať aj vy. Tak neváhajte a prídite si s nami zahrať futgolf na nádherné ihriska, ktoré na Slovensku máme. Poď hrať futgolf aj ty.